Takže vítajte pri našom gameplay na parkour mapách. Som tu ja, Poverant 3. A vlastne som na parkour mape The Desert, Jump Map. Neničiť bloky, hrajte na Peaceful, OK. Hrajte ve více hráčích, to nemám, nevadí. Mapu udělal Zebra. Dobre. Tak idem, sa pokúsim nejak vyskočiť. Super. Nevadí. To ploty nemám moc rád. A ide pekná časť. Má to tu dať trošku hlbšie, ale to nevadí. No tak to trošku vadí. Nevadí. Nie som tu, co teraz som držal, nie. Tak. Hop. Ok, som tu. Vyber si cestu. Neviem, prečo mi sa páči hrozne táto a vlastne patrím k skupine Forcrafting a sme nová skupina, zdá sa mi, že no, iba 3 videá máme. Ale zase neviem, kedy toto dáme na YouTube, takže neviem, koľko budeme mať videí, aby som neklamal potom. Ok, som v druhej časti. Nie, Ja tu mám preskakať, no nevadí. Hop do vodičky. Nevystal je. Som mal akože trafiť. OK. Vidím, že tu máme menší checkpoint, ale kašľme na checkpointy. Juhu, ideme! Tak a máme tu ďalší parkour. Toto sa mi zdalo také vždy čudné naskočenie. Nie! No tak dobre, aby som nepodvádzal, lebo sa mi bude zase dariť. Ale no. Skúsim ešte to VV. Ale no, kašlem to a preskačem to. Dobre. Prepáčte za tieto faily, ale však nemám proste svoj deň. Jo, konečne. Hop. Blahopreju. Tady je konec. Exit. Skončil som. No tak to by bolo z dnešného dielu všetko, tak ja sa s vami lúčim. Čaute.